Moje meno je Matej Nemček a poviem vám niečo, čo je vlastne domáca fabrikácia. Takže ja vám poviem, kto som. Som študent ekonomickej univerzity, zaoberám sa vlastne ako webovým programátom nejakých aplikácií, programujem vlastne pre nejaké podnikateľské subjekty a tým som aj podnikateľ a som člen bratislavského hackerspaceu. Chcel by som sa vás opýtať, to ste už počuli o trietlačiarniach, aby ste mohli zdvihnúť ruku? Paráda. A kto ste už videli naživo nejakú trietlačiareň, alebo sa s ňou interaktovali? A kto ste videli trietlačiareň, ktorú máme tu vo vestibule? Super. Tak sa potom pozriete cez pauzu. A dúfam, že počet týchto rúk čoskoro bude oveľa vyšší a vyšší, keďže si myslím, že do tlačiarne, hlavne tieto, ktoré stavia komunita pre nás, budú mať o mnoho širšie využitie pre vaše denné potreby. A prečo si to myslím? Že prečo to bude vlastne také dôležité? Lebo trietlač ako taká, je to samotná inovácia v celkovej tej výrobe a nemusíte vlastne vyrábať celý predmet nejakým odlievaním alebo zložitým procesom. Jednotlivé súčiastky, ktoré sa vlastne vyrábajú k tomu predmetu, tak budú minimalizované. Napríklad, keď tam príklad, že nejaký zložitá automobilová súčiastka mala napríklad 18 dielov, tak v dnešnej dobe s pomocou trietlače bude mať len nejakých 6 alebo 2 alebo 1, bude proste komplet vytlačená len z jedného celého kusu. A týmto vlastne to skráti celý proces výroby, jednak to bude šetriť a čo bude asi to najzákernejšie, zmení to hlavne ekonomiku a na to, ako sa celým vlastne pozeráme na dopravu predmetov ku koncovému človeku, ktorý to vlastne ten predmet bude používať. Hej. Chcel by som sa ešte opýtať, že či ste vlastne mali niekedy také potešenie, keď ste si niečo kúpili digitálne, najmä asi nejaký predmet, napríklad hru. Určite si pamätáte, že bolo, kedy sa hry vlastne predávali v krabiciach alebo vlastne v nejakom CDčku, ale dneska vlastne už tie hry sa predávajú, že len zaplatíte kreditkou a máte proste tú hru nainštalovanú, ale nie je to nič reálne, nemôžete sa toho dotknúť alebo tak nejako. Myslím si, že keď budú tie objekty reálne, tak ľudia budú mať z toho oveľa, oveľa väčšie potešenie. Na druhú stranu môžu byť hlavne aj personalizované a môžu vám niečo zlepšiť. A čím sa to vlastne tak podnecuje, čím vlastne budú tie trietlačiarne také dôležité, je určite ste chceli niečo vylepšiť a každý z nás určite už raz stratil nejakú súčiastku, takže. Ale samozrejme nie je to nič nové, lebo trietlačiarne tu existovali už asi tak 30 rokov dozadu a samotné nápady výrobe tejto typ fabrikácie už siaha do asi 50. rokov cca v americkej výrobe. Prvá prototypingová tlačiareň bola v 80. rokoch, ale jej problémom bolo, že bola veľmi, veľmi drahá. Jej cena sa šplhala niekam do asi miliónových čiastok a nebola pochopiteľne dostupná. V roku 2007 boli vlastne už do-it-yourself tlačiarne, táto konkrétna na obrázku je Darwinova, ale mala ten problém, že nebola úplne také jednoduchá na zloženie alebo tak nejako. Potom vlastne bola jej výhodou, že bola cenovo dostupná, dala sa zložiť okolo $600. Pár rokov ešte dozadu začala jedna spoločnosť, si povedala, že získala nejaké peniaze od nejakých ľudí, že poďme teda vyrábať nejaké stolné tlačiarne, ktoré už boli o niečo dostupnejšie, fungovali a dalo sa na nich už čokoľvek vlastne vyrábať. Ale dneska, už v roku 2013, môžete si za asi cca $300, snažia sa to ľudia stlačiť oveľa, oveľa nižšie, postaviť tlačiareň, ktorá bude tlačiť asi v rozlíšení okolo cca 30 mikrónov a stále sa to znižuje. Ale má to jeden problém, že a vlastne viacej problémov. Nie každý vie profesionálne modelovať. Potom ďalej nie každý ju vie hlavne poskladať, čo je síce super, že sa predávajú hotové, ale nie je to práve takým tým komunitným smerom, ktorým by sa to malo uberať a malo by to byť dostupné. A čo je ten horší problém, tie samotné diely sa občas ťažko distribujú, nevždy sú nejak v poriadku alebo také niečo a je tam ešte viacej nezrovnalostí. Ale na tie samotné kamene úrazu už poznáme viac menej riešenia, keďže existujú samotné modelovacie programy, ktoré vedia už ovládať aj deti a majú predefinované jednotlivé geometrické útvary, s pomocou ktorých vedia vlastne vyskladať nejaké konkrétne predmety alebo tak nejako. A zvládne to naozaj každý. Ďalej väčšinou organizujú sa nejaké spoločné skladené tlačiarne, napríklad tí, ktorí majú jednotlivé tie betvy v tejto komunite, tak povedia, že naučíme vás behom jedného víkendu postaviť si tú tlačiareň a ukážeme, ako sa ovláda a môžete si potom doma tlačiť čokoľvek, čo potrebujete. Potom väčšinou, keď vám chýbajú tie súčiastky, tak v komunite vám ich vedia vytlačiť, poslať a
je to taká psia povinnosť, že keď máte trietlačiareň, tak by ste mali pomôcť tomu druhému, aby si ju mohol poskladať tiež, keďže je to takým zákonom, že vychádza to z tej vetvy, lebo sú replikovateľné a seba sa vie vytlačiť. A väčšinou, ak to má nejaké muchy, tak ľudia vám vedia ďalej pomôcť, ako ďalej s tým. Ale aby som tak priblížil, kde vlastne sa v tých trietlačiarniach to celé tak začalo, tak jedný z prvých vlastne inovátorov bolo viac menej NASA, kedy investovalo veľa peňazí do vývojov raketových motorov a znížilo im to náklady okolo 30% a tie motory sú aj efektívnejšie o dosť. Ďalej väčšinou v medicíne sa začali vlastne tlačiť samotné protézy, mnohí ste o tom už určite počuli. Napríklad aj už samotné orgány sa dajú tlačiť, ale má to ešte svoje tiež muchy, ale ľudské telo zatiaľ neodmietlo, napríklad to ucho, ktoré už bolo implantované a človek s tým naozaj počuje. Ďalej v automobilovom priemysle fungujú tiež súčiastky, ktoré vlastne pomocou 3D tlače vytlačili už a veď viete. Ale čo je to najzabavnejšie? Bude rýchlejší fast food. To si myslím, že to nám naozaj pomôže, ale určite otázka je skôr, ako to bude mať dopad potom na naše zdravie alebo tak nejako. Ďalej v niektorých drahších reštauráciách môžete vidieť tlačenie napríklad samotných jedál. Najznámejšie sú zatiaľ iba torty, ale naozaj je to super, keď vám môžu na požiadanie vytlačiť hociaký tvar. Len si predstavte, keď prijete hocikde, do hociktorej destinácie a budete mať na svojom USB kľúči vaše najobľúbenejšie raňajky. Každý deň nové topánky, no nie je to super? Alebo nejaké náhrdelníky si môžete dneska, sa mi páči tento, tak si tam tlačiť na noc. Alebo šaty, to je super. Ale čo asi z tých čo sa nás bude viac týkať, tak tie predmety budú také, čo sa nás najviac dotknú a niektorí výrobcovia mobilov už ponúkajú možnosť si vylepšiť ten mobil nejakým svojim niečím, alebo tak nejako. Môžete si tam pridať nejaký kryt, ktorý vám bude držať do auta, bude mať nejaké držiak na nejaké lepiacu pásku, alebo ja neviem, čokoľvek, čo potrebujete. A čo viac povedať, v tejto veľkej komercii sa to viac menej rozrastá, či môžete... čím vlastne podporujú celú túto komunitu a rozvoj tohto celého procesu 3D tlačenia. A v budúcnosti sa nás to naozaj bude asi týkať každého, si myslím. Budú rôzne formy, ako sa to bude šíriť a bude to mať dopad na celé ľudstvo, čoho sa obávam asi najviac. Ale približím, čo sa nás bude týkať asi viac, nie tej drahej komercie, je to, že praktické veci sa s tým dajú napríklad vytlačiť, čo sa môže hodiť. A naozaj... alebo napríklad k samotnému stolu do práce môžete si vytlačiť nejaké držiaky na konektory. To je jeden z takých, čo som vypichol. Napríklad do záhrady na konvicu sa dá tiež, keď sa vám nepáči tvar vody, ktorým konvica rozpolieva vodu, tak napríklad sa dá tiež do kuchyne tiež. Môžete si poskladať vlastný držiak na lyžičky. Na cesty, kto často cestujete, môžete mať do peňaženky hrebeň, ktorý môže byť ideálne do vašej peňaženky vytlačený. Z tých praktických vecí, keď máte veľa kľúčov, dajú sa zjednodušiť celé kľúčenky, hlavne potom držiaky napríklad na kreditky, napríklad to nový trend je to, že slim wallety, kde vlastne nosíte len nejakých pár dolárov a nejaké tie kreditky a zo pár dôležitých vecí. Pre praktických ľudí nejaké držiaky klasika, toto určite poznáte, už si to môžete vytlačiť. A možno pre tých záhradkárov môžete si vytlačiť nejaké veci, kde ste si čo posadili, aby ste to nezabudli, naozaj je to veľa krajšie, ako máte na papieriku. A možno z takých tých lepších, čo majú viac zmyselné, napríklad kto z vás má určite nejakého psíka, tak konkrétne tento predmet je vo veľkosti nejakej fľaše, ktorá sa vám najviac páči a vlastne do tej fľaše môžete slúžiť samotná nejaká miska, takže kedykoľvek je váš psík alebo zvieratko smedné, tak mu môžete nalieť toto a môže sa napiť. Ale pre tých hobistov, čo je dôležité, je, že nástroj môže vytlačiť ďalší nástroj a potom môžete používať ďalej a môžete rozvíjať svoje schopnosti, akým hýbete predmetmi alebo ovládate ich v priestore. Pre nejakých chemikov sa dajú vytlačiť nejaké pipety, čo môže byť tiež zaujímavé. Nie sú úplne presné, ale viete ako no. Stále lacnejšie ako tie drahé, takže. Čo je ale teraz ešte s takou mechanickou inováciou je, že 3D tlačiarne nemali problém vytlačiť samotné ložiska, ktoré boli guličkové. Aktuálne sa ten vývoj už posunul dopredu a už popracovala komunita na nejakom vývoji takých, ktoré sú vlastne funkčné už od vytlačenia. Zoberete ich a môžete napríklad s tým upgradeovať nejaký longboard alebo čokoľvek, čo sa hýbe. Kľudne už som vlastne dneska videl aj s samotným odprúžením toho celého koliečka, takže naozaj sa to hýbe. A tie modely sú pochopiteľne voľne dostupné a môže ich ktokoľvek upravovať a ďalej zlepšovať. Tým vlastne prispievam, že každý zmení niečo nové a bude to vyzerať
tak, ako sa im to najviac páči. A zajtra sa im môže páčiť inak, takže je to super. A tej bižutérie sa to asi najviac týka, ktorý to malo tiež taký väčší dopad. Ale niečo tak pre vás, tak určite každý by ste mali niečo radi personalizované, tak určite máte niekto nejaké vlastné momenty a s pomocou nejakej litofánie, ktorá vlastne pomocou presvetlenia viacerých vrstiev vám vytvorí nejakú peknú kocku a môžu to byť napríklad vaše obľúbené momenty. Čo by som potom ďalej dodal, tak z tých personalizovaných komercií je, že vám pošlu napríklad istú hmotu, ktorú si dáte vlastne do ucha a pošlete ju naspäť na skeň a pošlu vám potom vlastne presne pre vás štuple do uší. A môžete, nebudú vám už asi vypadávať, si myslím si. Ale čo na to komercia, tak aby som tak zhrnul, tak predaj samotných hotových stolných tlačiarní je vlastne už naozaj v plnom prúde. A čo je lepšie, tak pre tých, ktorí si ju nevedia zhotoviť, tak existujú služby, ktoré vlastne samotný model, ktorý si u nich vyberiete alebo im pošlete, tak vám ho doručia priamo domov. Sice to ešte trochu trvá, ale naozaj to funguje a podporuje to. Ale čo bude lepšie, tak bude super, keď budú existovať v každom meste takéto takeaway shopy, respektíve také tie kopírovacie pobočky, kde vlastne budú vám pomôcť niečím niečo vytlačiť alebo respektíve skopírovať. Ale čo si myslím, že ako to vlastne zmení celkový svet, je to, že každý vlastne môže byť nejakým inžinierom alebo výskumníkom za úplne zlomok nákladu a môže prototypovať vec, ktorá ho napadne a bude si mysleť, že mu zlepší život. Ďalej, čo väčšinou hovoriam, že vlastne naša fantázia predstavuje vlastne tým obmedzením, ktorým vytvárať tie predmety. A čo nerád hovorím, bude to nejaká ďalšia mikrovlnka v našom živote, ale hádam, bude oveľa potrebnejšia a nebude až tak škodlivá. A väčšinou ďalej, čo môžem povedať, je, že pre tú dopravu toho samotného predmetu bude stačiť už len ten internet, keďže stačí si to stiahnuť a predmet môžete mať hoci kde priamo doma hneď zhotovený a replikátor, to už poznáme. Ale čo si myslím viac, tak samotní architekti, dizajneri, tí konkrétni výskumníci budú mať tie možnosti, ako ovplyvniť tým, kam sa to bude celé uberať. Hlavne v modnom priemysle sa to celé zmení, a budú mať možnosť alebo vlastne právo alebo schopnosti oveľa väčšie, ako budú ich nové výtvory, nápady, ktoré ich napadli v hlave dneska ráno, vyzerať a nebudú sa musieť s nikým nejak konfrontovať, že toto nemôžeme spraviť, toto bude nie, že toto sa nebude so sebou spolu a takto, veď viete, takže naozaj to posúva hranice zase raz ďalej. Rovnako ako môže dneska každý ktokoľvek z inžinierom spraviť takéhoto pekného robota, ktorý vie podliezať dvere napríklad, vie sa dostať kadekoľvek. Ale čo bude horšie, čo si myslím, že to bude mať dosť zlý dopad na ekonomiku, keďže samotný predmet si stačí stiahnuť z internetu, kopec asi logistických spoločností budú musieť sa pretransformovať na niečo iné. Čo bude horšie, keď to bude sa kombinovať s nejakým alternatívnym platidlom, tak môže aj nemusí, ale ja si myslím, že to určite prispieje k niečomu novému. A čo väčšinou hovorím, tak to bude demokratizácia distribuovanej fabrikácie, to je super pojem. Hej, neviem, ako ma to napadlo, ale super. A čo môžem tak povedať z našich, aby som nepovedal len zo sveta, tak v samotnej Bratislave poznáme už pár ľudí, kde sa vlastne dá tlačiť samotné 3D predmety za nejaké alternatívne platidlo. A naozaj už sme prešlo viacerí ľudí a zaplatili nejakou alternatívnou mincou. Sme radi a podporujeme to. A aby som nehovoril len tak stále okolo, tak poviem niečo viac vlastne tým všetkým, čom sa vlastne celé toto zaoberá a vyvíja. Je to vlastne samotná sebareplikácia, ktorá sa volá Reprap a tam sa zaoberajú vlastne týmito tlačiarňami. Je tam naozaj všelijakých crazy people, ktorí sa vymýšľajú od divu sveta tieto tlačiarne, lebo klasické tlačiarne sú kartezianské, ktoré používajú na každú jednu os jeden motor. Potom ich napadlo, že prečo by sme nemohli použiť v podstate tri motory na všetky tri osy. Potom vlastne vznikli samotné deltové, ktoré je vlastne tá na ľavej strane toho obrázku. A potom ich napadlo, že by mohli vidieť nejaké polárne, ktoré vlastne pri pohybe samotné tej veci, ktorá vlastne pridáva ten materiál, používa dva kruhy. A potom ich tak napadlo, že mohli by vlastne byť aj nejaké tie ramenné alebo tak nejako. A potom vlastne tá tlačiareň, ktorá je na pravej strane, zistili, že snažia sa dostať cenu tých všetkých súčiastiek pod $100. Takže naozaj to bude už prístupnejšie aj doslova v tretích zemiach. A môžeme ešte povedať, že tých typov materiálov, z ktorých sa dá tlačiť, je naozaj veľa z tých plastov, je tam naozaj toho veľa, všetko, čo je vlastne tekuté a vie sa nejak ustáliť, tak dá sa to pridávať po vrstvách, dá sa to využívať. Čo je ale horšie, tak už vieme vlastne tlačiť aj z nejakých mikroorganizmov, takže hurá do budúcnosti.
Ale čo je horšie, tak z tej morálnej stránky to prinesie tú smutnú, bude to kontroverzia a bude to zlé, keďže je to vlastne moderný nástroj v rukách ľudí, ktorý môžu použiť na čokoľvek a nikto im to asi nezakáže. Aj keď niektoré spoločnosti sa snažia už toho nejak chytiť alebo tak nejako, ktoré budú preverovať tento model, či je unikátny, či ste ho od niekoho neskopírovali alebo tak nejako, bude to zaujímavé. Určite ste mnohí z vás videli, že sa tlačí vlastne zbrane. Kedykoľvek vám môže ho týkto skopírovať kľúč a vytlačiť si ho, kedykoľvek vám môže niekto skopírovať predmet, ktorý máte doma. Ale čo bude z tej pozitívnej stránky lepšie, tak samotná dostupnosť týchto tried tlačiarní už v samotnom Chicagu otvorili vlastne v verejnej knižnici pár týchto tlačiarní dostupnej verejnosti a budú sa snažiť aj v niektorých mestách. Konkrétne existujú samotné tech shopy alebo fablaby, kde vlastne máte voľný prístup k týmto strojom a môžete si zostaviť čokoľvek. Podľa mňa to bude niečo medzi tými verejnými kopírovacími pobočkami a týmito knižnicami, takže to je otázka, čo z toho bude. A čo bude zaujímavejšie, keď tieto tri zariadenia skombinujete do troch, vlastne použijete 3D skener, kde si samotný objekt skopírujete, potom si ho vytlačíte a prípadne ešte nejakým laserom alebo frézou nejak modifikujete. Ale ešte stále to má tie samotné muchy, ako som povedal na začiatku, že tá 3D tlač nie je doslova taká kvalitná a tie lepšie modely sú ešte dosť nedostupné. Čo bude ale zmena? Tak v roku 2014 vypršia patenty na túto dostupnejšiu a kvalitnejšiu tlač a potom asi očakávame príliv nejakých veľa čínskych výrobcov, ktorí nám ponúknú zase vlastnejšie tlačiarne, ale s lepšou kvalitou, takže bude to otázka, čo bude ďalej. Takže ak by vás niečo zaujímalo, tak čokoľvek sa ma opýtajte a ďakujem za pozornosť.